Vďaka aktivitám Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského mali možnosť uplynulý týždeň žiaci základnej školy na Sibirskej ulici sa oboznámiť s technickými textíliami prostredníctvom projektu Inteligentné textílie. Projekt bol určený najmä žiakom, ktorí majú v obľúbe fyziku. Cieľom tohto projektu, ktorý sa volá Edware, je vlastne vyvinúť a v praxi otestovať konštrukčnú sadu, ktorá obsahuje textilné materiály a zároveň aj nejaké elektronické komponenty na škole. No a táto sada vlastne má umožniť deťom počas jedného týždňa na škole pracovať na nejakých vlastných v podstate takých vynálezoch, kde by kombinovali textilný materiál s tými elektronickými komponentami. Fyzikálneho projektu sa zúčastnilo 12 detí 2. stupňa a počas jedného týždňa sa učili, čo všetko sa dá prostredníctvom textílií a elektroniky spraviť. Mali sme to hosti z Írska, my sme totiž to medzinárodný projekt a spolupracujeme s univerzitami v zahraničí, teda konkrétne v Írsku, Škótsku, Nemecku a vo Švédsku a ešte so základnou školou v Maďarsku. No a títo hostia sa vlastne prišli pozrieť, boli zvedaví, ako taký workshop prebieha tu na Slovensku. Musím povedať, že boli veľmi spokojní s tým, ako deti pracovali a vôbec, ako toto prebiehalo tak všeobecne. Prvýkrát ich tento projekt, táto téma ich vôbec neoslovila, ale potom, keď prišiel koordinátor celého projektu a ukázal im aj cez dataprojektor, o čo vlastne ide, takže deti prejavili patričný záujem a hlavne také, ktoré majú vzťah k technike, k elektrotechnike a práce s počítačom. Po prekonaní prvého ostychu z neznámeho prekvapili mladí potenciálni fyzikári nielen seba samých. No ja som veľmi spokojný s tým, čo žiaci vytvorili. Vlastne práca na tomto projekte pre nich znamená vytvoriť niečo, nejaký artefakt, niečo pre seba samých niečo robia. Z toho pramenia také veci, že napríklad sú veľmi zaujatí, alebo v podstate ráno ešte pred môjim príchodom niekedy už ich to nájdem pracovať, pretože ich to baví a vlastne som si spokojný. A viete čo, ja si myslím, že celý projekt bol úspešne zrealizovaný. Deti si mohli na vlastnej koži v úvodzovkách precvičiť zapájanie obvodov, čo je aj súčasťou fyziky, technických prác a vlastne toto zapájanie obvodov je na veľmi dobrej úrovni, takže deti pracovali aktívne a vlastne sami uvidíte výsledný efekt, keď vám ukážu hotové výrobky. Na Arduino, tak. A čo to celé bude, keď to dorobíte? Tuto je taký nápis, že Lion sa to číta a to by malo blíkať. Nápis na tričko, ale to asi nestihame do konca týždňa. Takže. No, je to dosť zložité. A ako ste to pripravovali, celé to tričko, ako ste postupovali? No, kúpili sme diody, nastrkali ich tam, pozohýbali, poprepájali takou vodivou ničou, potom sme na ne ponapali aj kábliky a teraz ich napojíme na ten počítač. Prvý deň sme sa oboznamovali vlastne s tým elektrickým obvodom, o tých diodách a o tom zapojovaní a tak. Potom sme sa učili programovať, aby to napríklad tento nápis by mal blíkať postupne. No a potom zvyšok týždňa sme vyrábali takú my konkrétne kabelku, ktorej sa svieti a tento nápis. Prvý deň sme si hovorili všelijaké nápady, ako napríklad takéto tričko nejaké. A potom útorok sme si to plánovali a iné veci. Potom v stádiu sme si donesli toto tričko, no on ho donesol. A tuto zozadu. Sme si napíchali tieto tri diody a oni by mali svietiť tak, že tieto dve zažnú, potom tieto dve zažnú, vlastne toto jedno zažne a ono to takto bude blikať. A potom štvrtok sme napíchali tieto diody a sme ich takto pozahýbali a dneska túto nič dávame do týchto plieškom. Čo si sa naučil? Čo je to Arduino, potom čo sú to diody a ešte čo je to vodivanič. Programovať a šiť. To vyrábanie toho celého, to rozmýšľanie, že jak to zapojiť, aby to fungovalo. A zapojíš sa aj na budúce do takéhoto projektu? Keď bude, tak určite.
Projekty podobného charakteru pomáhajú žiakom pri ujasňovaní si rozhodnutí, kam budú smerovať ich ďalšie kroky v oblasti vyššieho vzdelávania. Podobných aktivít na školách sa vyskytuje čím ďalej, tým viac.